Je to celkom vtipné, že jeden z najväčších píkov internetu a vôbec som nečakal, že takéto niečo sa stane na internete v roku 2025 pred GTA 6. A to je to, že Ondy Mikula sa dal dokopy so Shopaholic Adel. Čo vy kto neviete, kto je Shopaholic Adel. Shopaholic Adel asi viete, kto je. Ale že vy, čo neviete, kto je Ondy Mikula, tak Ondy Mikula je najznámejší alebo najväčší TikTokový český profil, ktorý má 36 miliónov sledujúcich. A Čavo proste sa preslávil tým, že robí toto. Luka Brasy. Alebo Čavo sa proste preslávil aj nejakými inými vecami. Týmto. Hlavne týmto. A to má prosím pekne 852 000 srdiečok. Takáto ja normálne rozmýšľam, že čo je so svetom. No ale čo ma najviac zarazilo je to, že Ondy Mikula a Shopaholic Adel sa dali proste dokopy. Čiže to je normálne taký kolab, ktorý som nečakal, že sa vôbec akože na internete stane. To ma normálne tak zarazilo, že dovidenia. Proste. Kocourek Conor a princesná Adelka. No ak ona je princeska, tak ja som potom normálne korunovaný král 4. anglickej ríše za Svetopluka. Čo je toto? Tak. No, záleží, jak ten prstínek bude široký. Když Tak bude kolikátka? Když bude širší, tak 50, když bude tenká ta šína, tak 49. Počkej, on je... Dobrý den. Tak. To mi nehovorte, že oni sa zasnúbili. Že... Why are we still here? Just to suffer. Vo mne normálne niečo umrelo. Ja by som na takýto bizar reálne nereagoval, ale toto je také hovno. Tak bojuj, ne? A jak mám bojovat? O mě. A jak jako? Čekaj, a proč bych měl bojovat? Tak buď... Ty o mě nechceš bojovat? Já a musím? Ja si osobne myslím, že za týmto je Kazma. To mi nevyprávajte, že za týmto není Kazma. Tomu nechcem veriť, že toto není nejaká Kazmovina. Ale ja dúfam, že Ondy Mikula jej pomôže splatiť všetky dlhy a všetky tie exekúcie, čo ona má. Shopaholic Adel. Ako ona je? Či ona je Fashion Adel teraz? A či ako to má? Fashion... Ona je doslova, že Fashion Adel. Ofi. Mikulovi. Počkaj, vy to nevidíte. Náš spoločný párový profil na TikToku. Sledujte. Ondy Mikula. Why are we still here? Mimochodem, je mu 38, pokud mám dobré info. Nedávno se rozešel s babou, se kterou vychovával jej dítě. A teď se zasnobil s Adelou. Svet se vprdel obraci. Ja som relatívne vedel, že on má nejaké dieťa a že má nejakú partnerku. Ale to, že sa rozídeš nejakou priateľkou a dáš sa dokopy so Shopaholic Adel s tým, že si najznámejší TikToker v Českej republike. Ja vlastne ani neviem, čo mám na to povedať. Ja som úplne akože v šoku. Watashi no na wa Kira Yoshikage, 年齢33歳。自宅は森王町北東部の別荘地帯にあり。Mňa niečo tak strašne bolí, že to je normálne, ja to neviem ani opísať. No to je taký cringe, že mi to normálne vytočilo závid do riti, to ti hovorím. Teď kolik tých views je real a kolik koupených, to je pravda, no. Toto je true love, toto máš pravdu, Donny. Toto je pravá láska. Čavo sa nedíva na jej zhľad, Čavo sa díva na jej exekúcie a na jej dlhy, aby jej to pomohlo splatiť. Tomu hovorím pravá láska. Reálne mám kvôli Adele pocit, že akože na niečo robím keďže ona je každý rok zasnúbená a mne už táto vec robí problém. Ale to je náš pravda. Adela je človek, ktorý mal behom roka viac vzťahov, ako ja poznám ľudí dokopy. Na tohle sa niekto dobrovoľne díva. 29 100 pozretí. Hej. Môžem niečo rozbiť? Môžem niečo urobiť? Alebo ja neviem, lebo ja som nečakal, že to bude až takýto pain. Taky lidičky, já vás zdravím takhle krásně při čtvrtku. A dneska pro vás budu natáčet. Do piče, ty nič nenatáčaj, prosím ťa, videl som jedno tvoje video, na ktoré uniklo na Telegrame a už v živote nikdy nič vidieť nechcem. Do piče! Proste prečo títo ľudia sú na internete? Ja tomu stále nerozumiem. Ako rozumiem tomu, že prečo sú, lebo však častokrát sa na takéto individuá dívame hlavne z toho dôvodu, aby sme samých seba utvrdili v tom, že sme na tom lepšie ako tí daní ľudia. Lidičky, my jsme vám tady chtěli něco oznámit.
Tak lidičky, my jsme vám tady chtěli oznámit jednu radostnou novinku. Tento je čo oblečený ako... Řekli jsme si ano. Oni si povedali áno, chat. Proste oni si povedali áno cez TikTok. Ježiš, ja milujem vyrastať v tejto dobe. Čo robím zle so svojím životom? Prečo? Proste prečo? Prečo sa dokáže Adela zastúpiť skôr ako ja? Toto je hrozné. Toto je naozaj hrozné. Přesně tak. Jsme Zasnoubení. Jako on môže mať 38 rokov, veď on vyzerá mladší jak môj 12-ročný synovec. Ako je toto možné? Já vám to zopakuju ještě jednou. S Ondym se známe spolu strašně dlouho, byli jsme spolu v Praze, byl u mě doma v tom bytě. Ještě s Čonym, ještě s takovou super holčinou. Jo, bylo to super, pak jsme byli na Mne sa ľúbi, jak každý jeden z nich má úplne filtre na sebe. Že oni sú tak obidva poprekrúcaní a tak vyhladení, že ani nevidíš tie nedostatky vôbec. Teda no... diskotéce v Praze, tam to byla úplná bomba jako. Tam jsme si to fakt jako užili. No a my se známe fakt strašně moc dlouho, už nějaký asi 4 roky to určitě budou. No a prostě tak se to stalo. A Prečo sa to stalo? Prečo radšej nedropnú, ja neviem, prečo sa radšej nestane to, že dropne Bloodborne 2, alebo prečo neurobia pokračovanie Deus Ex, alebo prečo nedajú pokračovanie Red Faction napríklad, alebo prečo mi nedropnú Wolfenstein 3, ja chcem vedieť, prečo som nemohol ísť za tým rakúskym maliarom, ako som ho teda v Minecrafte odrovnal, chápeme sa. Prečo musí dropnúť niečo takéto? Proste prečo? Jako ja nezvyknem na takéto bizary vôbec, že reagovať, ale povedal som si, že možno by to bolo na stream fajn, ale nebolo to vôbec. Vôbec fajn. Normálne to asi aj ľutujem, že som to zapol. Ale video si z toho urobím, Baba má reálne na ľavej ruke sfrap a aj tak dostane prsteň. Už som na to prišla, nie som vydatá, lebo nemám sfrap. To som si ani nevšimol, ja som bol tak zaujatý tým, ako toto je celé bizár pre mňa, že kam sa vlastne ona dostala, že ona zo svojho bytu, ktorý dostala, ktorý predala radikálne pod cenu, išla žiť do Prahy, do extrémne drahého podnajmu, kde vlastne behom pol roka skončila, kde boli s tým Davidom, ak sa nemýlim, boli na nejakej chate, kde jedli len McDonald's, kde proste boli nedojedené zvyšky, kde boli tie drahé Starbucksové poháre, kde ona vlastne sa spadla na úplné dno, kde vlastne bola s iným chalaniskom, ktorý ju vlastne do faka poslal, ja neviem, po mesiaci asi cca. A jak to vlastne sa takto nabalovalo, tak skončila v azyle pre ľudí bez domova, sa dostala ku vzťahu k Ondy Mikulovi. Toto je príbeh, ktorý by nenapísal ani Spielberg. To ti hovorím, to čo je? To ako ona sa dokáže behom... Koľko to trvá? To trvá 3-4 roky už? Nezačalo to počas skôr, ak sa nemýlim? 3-4 roky trvá nejako toto jej influencovanie, keď nerátame Superstar. A ona sa z obrovských príjmov dostala úplne na samotné dno a teraz chodí s Ondy Mikulom. Ja vám hovorím, toto je kazmovina. Ja tomu neverím, že toto reálne niekto proste dobrovoľne pozerá, alebo že tomuto niekto reálne verí. Nechcem tomu veriť. Fakt, že to tak nebude. Tam za tým bude nejaký háčik. Ja neverím tomu. Alebo ju čavu proste iba využíva skrz nejaké dosahy, aby sa preslavil trošku viac, trochu viac v Česku, ale aby mal viacej českého publika a nie nakúpené followy a neviem z akej rite. Normálne mňa osobne toto nové bolelo pozerať.